Dobrý návrh, dobre vyargumentovaný, pekné čísla sme počuli, ale ja vám poviem niečo ešte lepšie, ak si môžem dovoliť tak začať. Ja by som navrhoval zrušiť, teda takto, ja by som navrhoval zmenu v zákone o dani z príjmu, a to tak, že tento príjem by bol od dane oslobodený. Ak by bol tento príjem od dane oslobodený, tak tým pádom automaticky by nepodliehal ani povinnosti na sociálne poistenie, ktoré sa neplatí už ani dnes, čo je dobré, a nepodliehal by ani povinnosti, pokiaľ ide o zdravotné poistenie, a nepodliehal by ani daňovým povinnostiam, pretože, ako ste pán spravodajca, pán navrhovateľ, výstižne spočítali, je to 138 tisíc úkonov, ktoré spočívajú z toho, že tých 70 tisíc ľudí musí ten obecný úrad prihlásiť, odhlásiť zo zdravotnej poisťovne, lenže zabudli ste na to, respektíve neviem, akým spôsobom ste uvažovali, keď ste toto pripravovali. Zabudli ste na to, že sú tu teda daňové povinnosti dnes a tá mzdová účtovnička na obecnom úrade, ktorá tiež niekedy nevie, kde jej hlava stojí, práve teraz, kedy sa robí ročné zúčtovanie dane, musí za týchto ľudí, za tých členov volebných komisí, musí im poslať potvrdenie o príjme, čiže musí vytlačiť jednu až štvorku a poslať im to, doporučená pošta, to je, neviem, či 60 centov sa dneska platí, alebo koľko, sa musí, čo musí poslať tomu členovi komisie, aby mu to došlo. A po druhé, musí ho zapísať do hlásenia na daňový úrad. Čiže musí urobiť dva ďalšie administratívne úkony, ktoré dokonca aj niečo stoja na tom poštovnom. Čiže keby sa znížil tento príspevok, tak aby v čistom zostal rovnaký pre toho člena volebnej komisie, a keby sa v zákone o dani z príjmov povedalo, že tento príspevok je od dane oslobodený, tak tým pádom máme vybavené aj zdravotné poistenie a nebude s tým spojená naozaj žiadna iná administratíva ako to, že tomu človeku tie peniaze treba vyplatiť, čo mu sa skrátka vyhnúť nedá, keďže tie peniaze to naozaj má dostať. Čiže toto by som navrhoval ja. Ďakujem za pozornosť.